Ako pripraviť ihrisko na zápas? Babo, respektíve Gaborat. Pripraviť futbalové ihrisko na zápas znie navonok jednoducho, no je treba postupne do celku spojiť pár krokov, aby sa podarilo dosiahnuť žiadanú kvalitu pre hráčov, rozhodcov, no a samozrejme, aby bolo ihrisko pekné pre kamery a pre divákov. Tento rok som si ale musel poradiť aj s vecou, ktorú preberieme ako prvú. Na tienistých miestach sa nám začala vytvárať pleseň snežná. Rastliny odumierajú na rôzne veľkej ploche kruhovitého, elipsovitého alebo nepravidelného tvaru. Odumreté rastliny sú pokryté mycéliom huby belavej až na ružovelej farby. Mycélium často pripomína pavučinu. Rastliny sa zväčša vedia vyliečiť aj sami, ale musí na nich svietiť slniečko. V našom prípade sa prirodzené svetlo dostane na napadnuté miesta až začiatkom apríla, preto sme ako náhradu slnka začali používať prisvedcovacie rampy, ktoré dokážu slnečné žiarenie spoľahlivo nahradiť. Medzi ďalšie postupy pre rýchlejšiu regeneráciu po chorobe sme zvolili celoplošnú aerifikáciu pomocou stroja Vertidrain. Prevzdušnenie trávnika umožňuje dýchanie koreňovej zóny a tým sa zvýši prístup vzduchu ku koreňom. Ďalšou výhodou je zníženie stupňa zhutnenia vegetačnej vrstvy, dôjde k zlepšeniu vsakovania vody a skvalitní sa aj biologická aktivita v pôde. Ďalším dôležitým krokom pre zlepšenie schopnosti odolávania rastlín voči chorobám sú živiny. A ako ich dostaneme do trávnika? No predsa hnojením. Hnojenie trávnika nie je len posypaním prášku. Je to umenie. Ide o aplikáciu živín, ktoré podporujú zdravý rast a vitalitu vášho trávnika. Čo trávnik naozaj potrebuje? Je to dusík, fosfor a draslík. Nie sú to len chemikálie, ale kľúčové živiny pre váš, ako aj pre náš trávnik. Nedostatok alebo nadbytok môže viesť k problémom, ale správne vyvážené trávnikové hnojivo s obsahom živín dokáže zázraky. Ale aké hnojivo použiť? Organické hnojivá z prírodných surovín alebo synteticky vytvorené anorganické hnojivá. Existujú rozdiely a každé z nich má svojich zástancov. Čo je však vhodné pre váš trávnik? Pozrime sa na výhody a nevýhody oboch možností. Organické hnojivá obsahujú prírodné látky, ktoré sa pomaly uvoľňujú do pôdy a postupne vyživujú váš trávnik a podporujú mikroorganizmy. Zatiaľ čo anorganické majú chemicky vytvorené zložky, ktoré môžu byť okamžite nasiaknuté a absorbované rastlinami. Tekuté versus granulované hnojivá. Rýchlosť versus trvanlivosť. Každé má svoje miesto a svoje výhody. Tekuté hnojivá dodajú trávniku živiny rýchlo. Na druhej strane granulované hnojivá uvoľňujú živiny postupne. Pri výbere medzi nimi musíte zvážiť, či je váš trávnik momentálne hladný, či potrebuje rýchlo dostatočnú dávku hnojiva, alebo sa napríklad prebúdza po zime. Pokiaľ ide o starostlivosť o trávnik, menej je niekedy viac. Buďte opatrní, pretože prehnojenie môže spôsobiť viac škody ako úžitku. Výsledkom môže byť spálenie trávnika a koreňového systému. Ako posledný krok pre ochranu rastlín proti plesni snežnej sme ihrisko postriekali fungicídom. Pred zápasom v košickej futbalovej aréne používame na kosenie ručné vretenové kosačky značky Denis, pretože dokážu veľmi presne a kvalitne odstrihnúť steblo trávy. Zápasovú výšku trávy na našom ihrisku sme stanovili na 25 mm. V zimných mesiacoch to znamená, že aj kosačky máme nastavené na 25 mm, ale keď je vegetačné obdobie a tráva rastie rýchlo, túto výšku musíme ponížiť na 23 mm, lebo tráva rastie rýchlo a do začiatku zápasu dokáže narásť o 2 až 3 mm. Pre lepší prehľad offsideových situácií trávnik kosíme na pruhy, kedy striedame smer a vytvárame tak presné vzory na trávniku. Keď je pokosené, je čas na čiary. Pred samotným lajnovaním si musíme jednotlivé oblasti vytýčiť použitím špagátu a kolíkov. Všetky rozmery hracej plochy sú definované UEFA normou a hrúbky čiar sú 12 cm. Na vyznačenie čiar používame značkovací vozík a špeciálnu vodou riediteľnú bielu farbu. Je neškodná pre ľudí a rastliny. Potrebné množstvo farby sa nariedi čistou vodou do požadovanej konzistencie, starostlivo sa premieša a až potom sa aplikuje. Lajnovaním sa značí samotná hracia plocha, pokutové územie, malé vápno, stredový kruh a značky pre penalty. Teraz sú na rade brány. Pred nasadením sa musia bránky starostlivo skontrolovať, aby sieť nemala nejaké trhliny a musí byť správne upevnená, aby zabránila prechodu lopty. Polievať? Nepolievať? Či ako polievať? Zavlažovanie ihriska pred futbalovým zápasom má niekoľko dôvodov. Jedným z nich je rýchlosť hry. Mierne mokrá tráva umožňuje lopte klzať rýchlejšie a plynulejšie, čím sa zvyšuje tempo hry a znižuje odpor pri prihrávkach. Ďalším je bezpečnosť hráčov. Znižuje sa trenie medzi kopačkami a povrchom, čo pomáha predchádzať zraneniam spôsobeným náhlym zastavením alebo nečakaným zakopnutím. Posledným dôvodom je ochrana trávnika.
Hydratovaná tráva je odolnejšia voči poškodeniu a lepšie znáša intenzívne zaťaženie počas zápasu. V polčase na pivko. Trávnikári určite nie. Počas polčasovej prestávky a po skončení zápasu je nutné narušené miesta opraviť vidlami, aby sa poškodený trávnik dokázal regenerovať a nevznikli vyschnuté fľaky na ihrisku. Po zápase sa musí trávnik povysávať, aby sme sa zbavili vyschnutej a vykopanej trávy a nepodporili vznik plsti, ktorá tvorí základ a ideálne prostredie pre rôzne choroby. Na vysávanie používame rotačnú traktorovú kosačku so zberom. Ďakujem za vašu pozornosť, vidíme sa niekedy na budúce.